Nástrahy pri hľadaní pravdy. V tomto svete plnom klamstiev a polopravd je veľmi ťažké nájsť pravdu a hľadači pravdy by si mali preto dávať pozor na nasledujúce nástrahy. Prvá taká najčastejšia nástraha je, že začneme považovať za pravdu niečo, o čom si len myslíme, že je pravda, ale nevieme, či je to naozaj pravda. Napríklad si niečo prečítame, nejakú knihu, dáva nám to zmysel a automaticky to príjmame ako pravdu, že toto je pravda. Častokrát sa stretávam s ľuďmi, ktorí mi tvrdia rôzne názory, rôzne veci, ktoré sa v podstate nedajú overiť, ale oni mi tvrdia, že je to pravda a ja keď sa ich spýtam, že ako si môžu byť istí, že je to pravda, tak mi nevedia odpovedať. Odpovedajú mi len nejaké omáčky, že no musíš skúmať. Ale ako ja vyskúmam, čo sa stalo pred 2000 alebo 5000 rokmi? Ako to ja môžem skúmať reálne a spoľahlivo? Ako to môžem spoľahlivo zistiť, čo sa dialo pred tisíckami rokov? Ako si môžem byť istý, že informácie, ktoré sa k nám dostávajú dnes, v rôznych podobách, od rôznych autorov, z rôznych zdrojov, ako si môžem byť istý, že tieto informácie sú pravdivé? Na rôzne témy existujú rôzne informácie. Niektoré sú dokonca protichodné, alebo sú proste odlišné tie informácie z rôznych zdrojov. Preto je dôležité zistiť autentickosť toho zdroja informácií. Nakoľko je ten zdroj informácií spoľahlivý a autentický? Mnohí ľudia píšu duchovné knihy alebo dokonca historické knihy alebo filozofické bez toho, aby na to mali akúkoľvek kvalifikáciu a spôsobilosť. Autori do týchto kníh dávajú svoje názory, svoje špekulácie, svoje výmysly, ničím nepotvrdené. Dávajú tam nejaké informácie, ale už nedajú tam zdroj, že z ktorého tie informácie pochádzajú. Čiže pokiaľ tam nie je zdroj, z ktorého informácie pochádzajú, tak to znamená, že pochádzajú z ich mysle a mysel si vie veľmi dobre vymýšľať, veľmi fantazírovať a pokiaľ niekto dáva tie svoje myšlienky a názory na papier do knihy a potom to ľudia berú ako pravdu, žerú tu aj s navijakom, že toto je pravda, lebo to napísal on, hej, nejaký tam špekulant, tak to musí byť pravda, nie? Je veľmi veľa kníh, ktoré obsahujú takéto neoveriteľné informácie. Informácie, ktoré pochádzajú v podstate z autorovej mysle. Je si to vymyslel zrejme, lebo tam nedáva zdroj, odkiaľ tie informácie čerpá. Hej, alebo niektorí autori si môžu vymyslieť, alebo tvrdia, že tie informácie pochádzajú od Boha, alebo z duchovného sveta. Hej, a takto dávajú, môžu dať tým svojim špekuláciám nejakú váhu, že tie moje informácie pochádzajú od Boha a preto musia byť pravdivé. Ale nemusí to tak byť. Keď si prečítame rôzne knihy od ľudí, ktorí tvrdia, že čerpajú informácie z duchovného sveta alebo od Boha, tak tam môžeme nájsť rôzne odchýlky, rôzne úplne rozdielnosti. Hej, a teraz vyberme si, že kto z nich má pravdu. To, že niekto tvrdí, že informácie čerpá z duchovného sveta alebo od Boha, ešte to neznamená, že je to naozaj tak. A pre mňa je to veľké výstražné znamenie, že pozor, na tohto človeka si treba dať pozor, lebo každý môže povedať, že jeho informácie pochádzajú zo zdroja. Ale nemusí to tak byť. Každý môže povedať, že komunikuje s rôznymi bytostiami, s anielmi, s duchovným svetom, napíše o tom knihu a ľudia to úplne žerú, že wow, to je taká úžasná osoba, také úžasné vedomosti, poznatky, lenže to všetko môže byť vymysly. Musíme sa naučiť kriticky uvažovať, keď chceme nájsť pravdu. Nemôžeme hltať všetko ako pravdu, všetko, čo si prečítame, všetky tie ezoterické knihy alebo rôzne historické od pochybných autorov, filozofické. Všetko to nasávame ako pravdu a potom budeme mať akurát tak chaos v živote a v mysli. Je dobre uvedomiť si, keď čerpáme nejaké informácie, uvedomiť si, že neviem, či tie informácie sú pravdivé a pokiaľ možno overiť si ten zdroj informácií, že odkiaľ tie informácie pochádzajú, to je veľmi dôležité, odkiaľ
sú tie informácie. Pretože častokrát môžeme zistiť, že tie informácie nie sú ničím podložené. Nie sú to len nejaké výmysly, nejaká fantázia niekoho. Výplody mysle a ľudia tomuto veria ako pravde. No nie je to šialené? Už som stretol veľa ľudí, ktorí verili rôznym knihám, rôznym veciam ako pravde. Neoveriteľným, ktoré sa nedajú v podstate overiť, ale oni to považujú za pravdu, že toto je tak. Ale ako si môžeme byť istí, že je to naozaj tak? Čiže ak natrafíme na nejaké informácie, na nejaké knihy, na nejakých autorov, tak si zistíme, čo sú zač tie osoby. Hej, ako žili, čo robili, odkiaľ pochádzajú ich informácie. A tak môžeme zistiť, alebo aspoň zhruba zistiť, že čo sú tie informácie zač a nakoľko sú spoľahlivé a dôveryhodné. Ďalšia nástraha pri hľadaní pravdy je v angličtine confirmation bias. Nejaká konfirmačná zaujatosť, predpojatosť, že vyhľadávam len informácie, ktoré potvrdzujú to, čomu verím, čo považujem za pravdu. Vyhľadávam iba také informácie a potom ma to utvrdí, že áno, toto je pravda, to, čomu ja verím a čo považujem za pravdu. Confirmation bias, nejaká potvrdzujúca zaujatosť. Že som zaujatý voči niečomu, voči iným poznatkom, ktoré by mohli narušiť tú moju vieru a tie moje poznatky. Tak vyhľadávam iba informácie, ktoré potvrdzujú to, čomu verím a čo považujem za pravdu. To je veľká nástraha pri hľadaní pravdy. A s týmto sa stretávam nielen vo svojom živote, ale aj to vidím na druhých, že veľmi často ľudia radi vyhľadávajú informácie, ktoré potvrdzujú tie ich svetonázory a to, čomu veria ako pravde. A jeden veľmi pekný príklad je, že kresťania veľmi často používajú také jedno video na YouTube o falošných guruoch v Indii. Hej, a to video obsahuje totálny odpad z Indie, totálne všetkých možných podvodníkov, akí sú tam. Ale už tam neukazuje to pekné, to tých skutočných guruov a skutočných svetcov. No a tí kresťania na základe tohto jedného videa, ktoré práve používa ten confirmation bias, tú zaujatosť, tak na základe tohto videa usudzujú, že vlastne celá India a všetci guruovia sú takí, ako tam v tom videu. Takže toto je veľmi krásny ilustračný príklad, ako nepristupovať pri hľadaní pravdy a pripustiť si k sebe aj informácie, ktoré sa možno nezhodujú s tým, čo považujem za pravdu, ale zase si musím overiť tie informácie alebo zdroj tých informácií, nakoľko je dôveryhodný a spoľahlivý ten zdroj informácií. Pretože nie sú informácie ako informácie. Informácie napríklad z bulváru nemusia byť úplne pravdivé ako z nejakého vedeckého časopisu. A ani z vedeckého časopisu ešte nezaručuje, že tie informácie sú pravdivé. Pretože vedci sa veľmi často mýlia a menia svoje poznatky však. Čiže hľadanie pravdy v dnešnom svete je naozaj ťažká vec, ťažká misia a stretávame sa s týmito rôznymi prekážkami, s vlastnou mysľou, s vlastnou predpojatosťou, predsudkami, že nedokážeme prijať niečo, čo nesúhlasí s tým našim svetonázorom alebo ťažko sa nám to prijíma. Ale je dobré aspoň zhruba tak prijať, OK, môže to byť aj inak, dobre, idem to skúmať a zisťovať ten zdroj informácií, že odkiaľ tie informácie vlastne pochádzajú, že nakoľko sú dôveryhodné tie informácie. To je veľmi, veľmi dôležité. Ten zdroj informácií je asi najdôležitejší, oveľa dôležitejší ako samotné informácie. Pretože naozaj v dnešnej dobe informácií si môže hocikto, hocičo vymyslieť, napísať o tom článok, spraviť o tom video, napísať o tom knihu, svoje výmysly šíriť ako pravdu a ľudia tomu budú veriť ako pravde. A častokrát sa stáva, že z toho vznikajú nové náboženstva. Niekto si niečo vyšpekuluje, napíše o tom knihu, napíše o tom, aký je on úžasný, ako komunikuje s Bohom, s duchovným svetom, alebo aké má on poznatky o histórii a tak ďalej.
o rôznych duchovných veciach a iných veciach. A ľudia mu to overia, oni si to prečítajú, áno, dáva to zmysel, je tam nejaká logika, hej, áno, ču. A automaticky to človek prijíma ako pravdu, ktorý nemá rozvinuté kritické myslenie. Preto je dôležité rozvíjať kritické myslenie. Naučiť sa spochybňovať. To, čo si teraz čítam, je naozaj pravda? Naozaj to je pravdivá informácia? Alebo to je nejaký vymysel, pochádza to z mysle niekoho? Alebo odkiaľ tá osoba čerpá, odkiaľ je ten zdroj informácií? Ešte na záver môžem povedať svoju skúsenosť s Bhagavad Gitou. Keď som ju začal čítať pred niekoľkými rokmi, vôbec som tomu nerozumel. Nerozumel som ani bodke, ani čiarke, ani ničomu, žiadnemu písmenku, nič. Vôbec to bola pre mňa kniha ako z iného sveta. Takže ja som nemohol tú knihu prijímať ako pravdu, keď som jej vlastne aj nerozumel vôbec, čo sa tam píše. Ale začal som meditovať Hare Krishna Mahamantrou. A po roku som začal znova čítať Bhagavad Gitu a čítal som si z nej vlastné myšlienky. Som čítal Bhagavad Gitu a čítal som tam to, čo som nejako už nejak zrealizoval, nejak som proste zažíval vnútorne vo vedomí. Mal som už také myšlienky. A potom som to čítal v Bhagavad Gite, že ako je to možné? Že pred rokom som jej nerozumel a teraz v nej čítam vlastné myšlienky. To je úplne úžasné. Čiže Bhagavad Gita nie je ako nejaké ostatné knihy, kde sú len nejaké informácie a človek si tomu prečíta a uverí tomu a hotovo. Nie. Človek, ktorý nemá nejakú kvalifikáciu, nemá na to vedomie, tak môže čítať Bhagavad Gitu a neporozumie ničomu. Ani bodke, ani čiarke. Na to, aby človek vôbec začal trošku rozumieť Bhagavad Gite, tak potrebuje byť na určitej úrovni vedomia. Preto materialisti môžu čítať Bhagavad Gitu a špekulovať nad ňou, ale nedokážu ju pochopiť, lebo nemajú to vedomie. Ale osoba, ktorá praktikuje bhakti jogu, meditáciu Hare Krishna Mahamantrou, tak očisťuje svoje vedomie a potom dokáže v Bhagavad Gite vidieť veci a chápať veci, ktoré predtým vôbec nechápala a vôbec tam nevidela tie veci. Čiže zo svojej skúsenosti môžem povedať, že Bhagavad Gita je veľmi špeciálna kniha a poznám aj ostatných ľudí, ktorí čítajú Bhagavad Gitu bez potrebnej kvalifikácie, bez praxe a vôbec jej nerozumejú. Vôbec nechápu, že čo sa tam píše. Čo? To je kniha úplne z iného sveta. Z iného vesmíru. Takže naozaj nedá sa len prečítať Bhagavad Gitu a uveriť tomu, že je to pravda, pretože tomu človek na začiatku ani v podstate nerozumie. Ničomu. Musí začať žiť trošku duchovný život, musí sa očistiť svoje vedomie a potom môže začať trošku chápať tie duchovné veci, duchovné témy. Keď už má nejaké skúsenosti, nejaké zážitky, nejak sa očistil a potom už má vlastne iné vedomie, chápe veci inak ako predtým, keď mal znečistené vedomie. A preto ľudia, ktorí chcú špekulovať a nežiť, nemať prax, tak môžu špekulovať aj nad Bhagavad Gitou, aj nad ostatnými písmami, takýmito, ktoré potrebujú nejakú duchovnú úroveň, nejaké duchovné vedomie, očistenejšie, tak môžu nad tým špekulovať a vymýšľať si, alebo tomu veriť, ale v podstate tomu aj nechápu. Je veľmi ťažké pochopiť týmto písmam bez toho, aby mal človek aspoň trošku očistené vedomie a nejakú kvalifikáciu. Potom ešte som si spomenul, že ďalší problém pri hľadaní pravdy, ktorý pozorujem, je, že ono to súvisí s tým konfirmačným biasom, s tou predpojatosťou, že ľudia si vyberajú len niektoré verše, ktoré potvrdzujú ich názory a ostatné už ten zbytok už tam nejak nevidia alebo neberú do úvahy. Hej, že ja si z celého toho poznania vyberiem len zo pár veršov, ktoré mi vyhovujú a už ten zbytok vlastne zametiem pod koberec, už ho ani tam ako keby nebol. A na základe tých pár veršov ja si vytvorím vlastnú filozofiu okolo toho. Hej, ja budem potom príde, že toto je tak, lebo tam sa to píše.
Ale píšu sa tam aj iné veci, ktoré už tým ľuďom unikajú. Hej, a potom sú z toho rôzne nedorozumenia a rôzne odchýlky filozofické a je to fakt zaujímavé pozorovať. Deje sa to aj s Bhagavad Gitou, aj s Bibliou, že ľudia čítajú tie knihy, vidia tam niečo, čo im vyhovuje a to, čo im nevyhovuje, tak proste to nejako nevnímajú, nejak to tam ako keby to tam aj nebolo. No a na základe týchto pár veršov, ktoré im sedia do ich filozofie, no tak na základe toho oni teraz vytvoria okolo toho celú filozofiu. Wow, úžasné. Ale to, že sú tam ďalšie verše, ktoré doplňujú tie iné verše, tak to už ich asi moc nezaujíma. Veľmi často môžeme vidieť aj kresťania, keď používajú argumenty a nejaké verše z Biblie vyťahujú mimo kontextu, dajú tam vlastný význam a častokrát to nadobudne úplne iný význam, ako má ten verš v kontexte aj s ostatnými, hej, s tým ostatným textom. Čiže toto je tiež veľmi nebezpečné pri hľadaní pravdy, vyťahovať len niektoré verše, prisudzovať im nejaký vlastný význam podľa svojich špekulácií alebo podľa špekulácií niekoho iného. Niekto si niečo vymyslí, vyberie len nejakú časť a nevidí tam ten celok. Hej. Na základe tohto vznikli už tisíce a tisíce siekt, aj v kresťanstve, ale aj v hinduizme, že niekto si niečo vyberie, čo mu vyhovuje, postaví na tom celú svoju filozofiu a paráda. Potom ďalší ľudia tomu uveria a šíria to ako pravdu, bez toho, aby poznali ten celok, aby chápali tie veci ako celok. A ešte ďalší problém pri hľadaní pravdy je, že my sa spoliehame na vlastnú inteligenciu, na nejaké vlastné pochopenie rôznych vecí, ktoré sú obsiahle, ktoré sú častokrát aj nad naše chápanie a nedokážeme prijať vedenie osôb alebo nedokážeme sa spýtať pokorne osôb, ktoré sa v tom vyznajú, hej, ktoré sa tomu venujú, tým problematikám, tak by sme sa ich mohli spýtať, že ako to teda je, ako to chápu oni, ako to vnímajú oni, osoby, ktoré sú fakt zbehlé v tej problematike. No a od nich by sme mohli získať oveľa lepšie, dôveryhodnejšie informácie ako z tej vlastnej mysle, z tých vlastných špekulácií, ktoré my považujeme za pravdu a nepýtame sa vlastne ani tých kvalifikovaných osôb, len si myslíme, že my sme tí kvalifikovaní a my to dokážeme pochopiť. To určite. Preto ja, aj keď som študoval kresťanstvo, tak ja som sa pýtal rôznych kresťanov na nejaké veci a čo sa mi stalo, že tí rôzni kresťania mi dali rôzne odpovede. Ja teraz si vyber, kto z nich má pravdu. Ja som mal z toho totálny chaos, že ako je možné, že ľudia, ktorí čítajú tú istú knihu, vyznávajú v podstate to isté náboženstvo, majú rôzne názory, aj rôzne pochopenia tej knihy. Ako je to možné? No je to možné tak, že niekto si niečo vyšpekuluje, nejak proste podľa svojho vedomia, podľa svojich názorov a potom to šíri ďalej. Ľudia tomu uveria, hej, a každý si takto môže vyšpekulovať niečo iné. Zase ďalší tomu uveria a potom je z toho desiatky, stovky a tisíce rôznych filozofií, ktoré mimochodom s pravdou už nemusia mať nič spoločné. Čiže na to, aby som sa ja dozvedel niečo o športe, tak ja nemôžem si vyšpekulovať všetko teraz, že ja už všetko viem, ja si niečo prečítam, ja všetko viem. Ale je dobré ísť za osobou, ktorá sa tomu danému športu venuje, ktorá má skúsenosti. Ja tá nám vysvetlí, ako to je. Hej, má skúsenosti proste a na základe tých skúseností ona má poznanie. A ona nemusí mať len nejaké teoretické, nejakú vieru, nejaké poznanie teoretické, ale má skúsenosti, má realizácie, vie, ako to chodí, hej, v tej danej oblasti. Takže keď chceme vedieť v tej danej oblasti, ako sa veci majú, tak by sme sa mali obrátiť na takúto osobu kvalifikovanú, ktorá má tie skúsenosti a poznanie. A nie špekulovať tam z tribúny, že takto, bez toho, aby sme my vôbec vedeli, že o čo ide.
A mnohí ľudia aj v duchovnom živote, oni sa neobracajú na osoby, ktoré žijú duchovným životom, ktoré naozaj majú nejaké skúsenosti a prax reálnu, ale oni špekulujú, oni len čítajú knihy rôzne, tam od rôznych autorov, hento, toto, tamto, čítame, špekulujeme, áno. A sami nemáme žiadnu prax však. Takže potom majú rôzne pochopenia, rôzne filozofie si vytvárajú bez toho, aby mali vôbec nejaké poznanie. Aby mali vôbec nejaké vedenie osôb, ktoré majú tie skúsenosti, aby im to tie osoby vysvetlili. Vôbec nič, len teoretické poznatky, špekulovanie a teraz to idem šíriť ako pravdu. No toto je úplne úžasné. Takže najdôležitejšia vec pri hľadaní pravdy je obrátiť sa na kvalifikovanú osobu v tej danej oblasti, z ktorej sa ja chcem dozvedieť pravdu. Pretože keď sa budem obracať na vlastnú myseľ, na vlastnú inteligenciu, alebo na špekulácie niekoho iného, kto len má nejaké teoretické poznatky a nemá nejakú prax, alebo nemá dostatočnú prax, no tak samozrejme, že takýmto spôsobom sa k pravde nedopátrame zrejme a budeme veriť niečomu, čo sú len nejaké špekulácie a to je všetko. To nie je pravda. A môže sa stať, že sa obrátime na odborníkov v tej danej oblasti, ktorí nám budú hovoriť, každý nám povie niečo iné, alebo trochu niečo iné. Hej, a teraz, že komu veriť? No, je to ťažko si vybrať, komu veriť. Najlepšie je si to overiť. Hej, najlepšie sa stať odborníkom v tej oblasti a získať svoje vlastné skúsenosti a potom budeme vidieť, že ktorí odborníci sa zhodujú s tými našimi skúsenosťami a ktorí nie. Lebo môže sa stať a stáva sa, že aj tí odborníci majú rôzne skúsenosti a rôzne názory a dokonca všetky môžu byť pravdivé. Len je to proste iný uhol pohľadu. Ale dôležité je, že tam tie skúsenosti sú. Ja keď už ja mám skúsenosť s niečím, tak veľmi ťažko ma niekto presvedčí o tom, že to tak nie je. Veľmi ťažko ma niekto presvedčí o opaku. Ja teraz ochutnám nejaké jedlo a ja viem, že ono je to napríklad sladké, hej, nejaká fajná sladkosť. A niekto mi bude tvrdiť, že to je kyselé, alebo slané, alebo že to má horkú chuť. Ale ja som to ochutnal, ja viem, ako to chutí. Takže čo mi tu ideš hovoriť, ty, čo si len niečo naštudoval o tom, že ako to chutí. Takže ja viem. Nemusím len veriť. Ale človek, ktorý má len teoretické poznatky, tak si nemôže byť istý, že tie poznatky sú správne, pravdivé a mal by sa teda obrátiť na osobu, ktorá má tie skúsenosti, hej, ktorá už zrealizovala poznanie a od tejto osoby potom môže to poznanie získať a praxou potom si to overiť. Ja upečiem koláč, dám do ňoho soľ a budem tvrdiť, že je sladký. Bude to vyzerať, že je sladký, ale v skutočnosti bude slaný. Ja keď vám poviem, že je sladký a vy ho neochutnáte, tak budete veriť niečomu, čo nie je pravda. Ale keď ochutnáte ten koláč, tak zistíte, že fuj, však je slaný. Ja potom zistíte, že však si ma klamal. Hej, takto skúsenosťami a praxou, overením si tých informácií, pokiaľ sa dajú overiť, nie všetky informácie sa dajú hneď overiť, tak tým overením si môžeme vlastne overiť tie informácie. Hej, zistiť, či naozaj sú pravdivé. A nemusíme len niečomu a niekomu veriť, že toto je pravda a hotovo. Hľadanie pravdy naozaj nie je až také jednoduché, ako sa zdá. Nie je to také, že uverím niečomu ako pravde a automaticky to je pravda. Navyše v tej praxi sa môžeme stretnúť s rôznymi smermi, s rôznymi odborníkmi, hej, ktorí praktikujú možno aj dlhé roky a majú rôzne pochopenie. Tak potom ťažko si vybrať, že kto z nich má pravdu. Musíme získať vlastnú prax, vlastné skúsenosti, a na základe týchto skúseností potom nám už nikto nevyvráti, že to nie je pravda. Ja som to zažil, ja som to ochutnal, ja viem, ako to chutí, ja viem, ako fungujú tie veci, lebo však to žijem každodenný život.
Ja som zažil x zážitkov, ktoré mi potvrdili tie veci, tú teóriu. Tak prečo by to ako nebola pravda? Samozrejme, na základe svojich obmedzených skúseností a poznatkov nemôžeme považovať úplne celú teóriu, ktorú ešte nemáme overenú za pravdu. Pretože poznám aj mormonov, aj jehovistov a kadejakých takýchto ľudí, ktorí nasledujú svoje knihy a tiež tvrdia, že oni si to overili. Hej, ale do akej miery si to overili? Čo si vlastne overili? A potom na základe tých svojich, toho svojho overenia, tak potom veria celej tej Biblii a celým tým knihám. Všetkému tomu poznaniu, ktoré si aj nedokážeme overiť prakticky. Čiže niečo sa dá overiť, niečo sa nedá overiť, ale na základe toho, čo sme si doposiaľ overili, by sme nemali považovať úplne všetko za pravdu. Lebo sú veci, ktoré proste nevieme, či je pravda. Ja častokrát sa deje to, že niečo si z toho overíme a potom na základe toho posudzujeme, že všetko ostatné je pravda. Ale tiež to tak nemusí byť. Môžeme si niektoré veci overiť a snažiť sa, aby sme si mohli overiť ďalšie a ďalšie, ďalšie veci, získať viac a viac skúseností a mohli žiť viac a viac v tej pravde. Aby sme nemuseli len niečomu veriť a niekomu veriť, ale aby sme mohli pochopiť, že vlastne o čo ide. Hej, a mali nejaké tie skúsenosti, realizácie. Samozrejme, budhisti majú realizácie, kresťania majú realizácie, majú skúsenosti. Hej. A na základe týchto skúseností potom veria tým svojim knihám. Lenže bod je ten. Máme dostatok skúseností na to, aby sme si dokázali overiť a potvrdiť všetky veci v tých knihách? Alebo naše skúsenosti sú veľmi obmedzené a ešte nezaručujú, že tie ostatné veci, ktoré sme si neoverili, že sú naozaj pravdivé. Pretože to, že je niečo polopravda a niečo sedí s tými našimi skúsenosťami, ešte úplne nezaručuje, že je to naozaj pravda. 100%. Môže to byť polopravda, môže byť na tom niečo pravdy, ale nemali by sme považovať všetko za pravdu, že teraz aj to, čo nemám ešte overené, tak to musí byť pravda. Nemusí. Hľadanie pravdy je celkom citlivá téma. Jehovisti budú tvrdiť, že oni majú pravdu, katolíci budú tvrdiť, že oni majú pravdu. Každý nejakým spôsobom bude tvrdiť, že on má pravdu, jeho filozofia, jeho náboženstvo, jeho poznanie je pravdivé. A môže mať pravdu do určitej miery. Ale nemusí mať pravdu úplnú, absolútnu. Skúsenosti, ktoré zažívame, môžu byť pravdivé, aj sú pravdivé, ale spájať ich s niečím, čo nemusí byť pravdivé a čo nemáme overené, tak to je ďalšia taká chyba pri hľadaní pravdy. Ja želám všetkým hľadačom pravdy, aby nemuseli iba veriť niekomu a niečomu, čo si niekde prečítajú, ale mohli si to aj overiť a tak zistiť, či je to naozaj pravda, alebo je to nejaká polopravda, zmiešaná, hej, pravda s klamstvom, alebo nie úplná pravda, hej, že je to pravda, ale iba čiastočná, hej, ale úplná pravda je zase oveľa obšírnejšia ako tá čiastková pravda. Veľmi veľa ľudí má čiastkovú pravdu, má nejaké poznanie, ale nemusí to byť úplná pravda, úplné poznanie. Takže želám všetkým, aby sme si mohli svoje teoretické poznatky čo najviac a čo najlepšie, najdôveryhodnejšie overiť v praxi, aby sme zistili, čo je naozaj pravda, čo nie je pravda, čo sú výmysly a aby sme nemuseli len veriť nejakým teoretickým poznatkom a nejakým vymyselníkom, ktorí si veľmi radi vymýšľajú a potom im to ľudia všetko žerú. Ale hľadači pravdy by toto nemali, k tomuto nemali sklznúť, že niečomu uveria ako pravde, niečomu, čo sa nedá overiť. Je to veľmi taká náročná téma a veľmi veľa vecí sa dá overiť,
a veľmi veľa vecí sa bohužiaľ nedá overiť. Takže ťažko povedať, či sú naozaj pravdivé. A tiež ťažko povedať, že či ľudia, ktorí tvrdia, že si tie veci overili, či naozaj hovoria pravdu. Najlepšie si to overiť na vlastnej koži a zistiť, kde je pravda. Hare Krishna.